Na vrany, na tmu, na človeka. A ja už viem, nie na každého. On medzi ľuďmi čaká zlého. A po jednom ich osloví. Prepáčte, prosím, nie ste zlí? Na mačku najprv nešteká. Bez slova za ňou uteká. Štefan Moravčík, UFO. V Zemianskom podhradí je dom Halgasovec zvaný. Do toho domu prišlo noci dieťa. Dieťa ako kvieťa. Zasvietilo okom uhňom z popola a pozrel sa dookola. Potom pokrútilo hlavou ústato. Ten spí, aj tá spí. Nemá kto ísť so mnou po zlato. Čože si za nátoha? Ak si dobro, chváľ Boha. Pokoj Boží, pokojný, s požehnaním prehojným. Lež, ak neznáš pokoja, naučí ťa zbroj moja. A varí sa mojich rúk, ja som víťaz, varím. Zadúpala nohami, do mňa pošla nohami. Pohládzam kostoly, vysoké strechy domov, nad nimi komín. Pohládzam svoj domov, ľúbezný, jediný. Na kopec vyšiel som si, nech vidím na Dunaju. Jak na striebornej omši cilinga celý kraj, vyzváňa štíhla veša. Dobrota s krásou, za ruku sa nevodí, a preto cudzia mi zvystenie. Mám hrať ideálnu ženu, nech za takou sa iní ženú. Ja, keď už na sklamanie, som si nezvykol. Padili hlavy, ako by vážne počúvali odpoveď. Čo na to vedzte? Zmokli hriech a vtipkaj. Priateľ sa mi vybral do Indie, ale už rok som... Štajnerová, ostávaš po škole, neznášam ju a neznášam aj celý poškolací systém našej školy. Zaujímalo by ma, kto to vymyslel. Učitelia sa asi naozaj chodia, keď ich baví sa venovať popoludní extra po škole. Rozumie to myslí a prúti sa, takže sa celkom splaší. A vtedy si musím vyťahnuť rubinú baterku. Mám ju hneď pri posteli. Na prvý pohľad je to len kus dreva. Je zamaskovaná ako väčšina rubinných vynálezov. A šikovne ju zastavila jednou bielou matkou. No keď sa otočila, zbadala, ako sa ženie záhradou Snežka smerom k nej. Snežka! Verovne zamielkala hviezdička. Stoj! Daj mi pozor na cezminový ker! Pomoc! Zadrhla Snežka, keď sa šmikom usiloval za bezmi. Uhni mi z cesty, hviezdička! No i sa mu rozletel na všetky strany, sa v šmiku zviezol na vlhkej tráve. A najdrahocenejší koberec, kývlednej zmavy a prikazovala jej. Panna, panička, zelená a malička, psíček krivá nožička. Čari, mari, harvari, čarujem, čarovať viem, tú veľkú škatulu dones mi sem. Malá robucha doniesla škatulu a tučná ju otvorila. Vybrala z nej koberec, taký krásny a drahocenný, aký na tomto svete ešte nikto neutkal. A podala ho kopačko. Pána Vernona Darcyho videlo na darárnom umenie, odchádzalo sa z izby synovca Elia. Tento týždeň už po tretíkrát zahučal pána slovo. Keď si nevestou sobou urobiť poriadok, pôjdem preč. Harry sa to, ako už neraz pokúšal vysvetliť. Nudí sa, povedal. Je zvyknutá lietať po vonku. Keby sa mi mohol vypustiť aspoň v noci. Máš ma hádať za blázna? Zavrčal strýko Vernon a na hustý fúzok sa mu ompájal kúsok volského. Modré oči rozžiarili, keď mu videlo vyložené nohy. Rozhodne vstúpilo a prstom ukázalo na skvostný tyrkysový náhľadovník. Je pre moju sestru. Môžete mi ho zaviliť ako dar? Klenotník sa na malú klientku pochybovačne pozrel a spýtal sa jej. Koľko máš peňazí?
Dievčatko sa bez váhania postavilo na špičky, položilo na kút drevenú škatulku, otvorilo